Rusko odstúpilo od Černomorskej dohody, ktorou sa dohodlo po dlhom období, akým spôsobom sa bude vyvážať obilie, ktoré je z rôznych dôvodov stále držané na Ukrajine, do krajín, kde toto obilie bolo nasmerované, teda je to hlavne do Afriky. Treba povedať, že zo strany Ruska je toto naozaj používanie potravín ako zbraň, preto lebo to, že sa zabraňuje vývozu týchto obilnín z Ukrajiny do Afriky, môže spôsobiť hlad. A to samozrejme môže spôsobiť aj to, že sa pohnú ľudia, budú utekať pred týmto hladom a budú hľadať útočisko u nás. Čiže je to veľká kríza, ktorej sa musíme nejakým spôsobom postaviť. Myslím si, že je dobré, že Slovensko, ale aj ďalšie stredoeurópske krajiny sa dohodli, že toto obilie nebude končiť na našom trhu, že sa má posúvať ďalej, ale budeme tou tranzitnou krajinou, ale je dôležité, aby sme urobili všetko preto, aby sa opäť obnovil tento vývoz obilnín z Ukrajiny, aby naozaj sme zabránili tomu, aby nastal hladomor v Afrike.